vy prídete do ambulancie, oproti vám sedí človek za počítačom, ktorý vás v živote nevidel, vôbec sa nepoznáte. Polovica lekárov má ťažkú nadváhu, takže sú to ľudia, ktorí vám idú hovoriť, ako máte zdravo žiť. Dobre. Sadnete si tam a ten človek začne ťukať do počítača a ťuká tam pol hodinu, ani sa na vás nepozrie. Potom vyniesie nad vami nejaký ťažký ortiel, nejakú veľmi ťažkú diagnózu, dá vám lieky, o ktorých vôbec nič nevie, nehovoriac, že o vás vôbec nič nevie, a vy odchádzate s pocitom, že ste sa úplne stratili, vôbec neviete, čo vám je, predpíše vám e-recept, za ktorý samozrejme zaplatíte, ešte aj ročný poplatok, dopredu. Neviete náhodou, že čo s vami bude. Keby náhodou ste už tu neboli na tom svete, aby ste mali predplatené, to pozor, to musí byť. Nemôžete umrieť, pokiaľ nemáte všetko predplatené, alebo zaplatenú jamu v zemi, tak to ako nemôžete ani odísť medzi tým. No a dostanete e-recept, ktorý neuvidíte, lebo je virtuálny, a dostanete diagnózu, ktorej nerozumiete, a prídete do lekárne a dostanete lieky, o ktorých vôbec nič neviete a ktoré majú kopec vedľajších účinkov, o ktorých neviete už vôbec nič.